niečo z tej svojej rezervy úplne na záver, aby vládala a pomohlo jej to. Zatiaľ je stále na prvej pozícii a ak Klára Mrázková bude pomalšia, tak do medailovej tabuľky týchto majstrovstiev sveta sa pridá ďalšia krajina a bude to Poľsko. Klára Mrázková ukázala ráno, že treba s ňou rátať, pretože zašla zatiaľ najrýchlejší čas dňa 105.31. Pripisovala k tomu ešte 2 trestné, takže preto ju nevidíme úplne na konci toho štartového pola, ale vidíme, že aj teraz na týchto priamých nič nenecháva na náhodu, rozhodcom nedáva šancu, nepchá tam hlavu, čiže poctivo prejdené, ale všetko napriamo a na tom medzičase sa to hneď ukazuje. Bol tam dotyk, áno. Takže stráca veľkú časť zo svojho náskoku, nedala si tam pozor, vynieslo ju na tú vonkajšiu tyčku na desine. Zachytila to vestou, ale možno o tom ani netuší, možno to len počuje z komentára tu priamo v areáli. Mrázková vyhrala tie májové preteky, ktoré tu boli, teraz trošku ďalej od 13-ky, ale rýchlo sa z toho dostala taktiež na 14-ke. No, tento prejazd mali jej konkurentky lepšie, to treba objektívne priznať, ale Mrázková si svoj náskok vypracovala hore, tak počkáme si na to porovnanie, ale zrejme bude znova v zelených číslach a ešte výraznejšie. Mrázková môže Čekom zariadiť druhé zlato Posádkovej. Minimálne medailu, aby z toho mohla byť. Mrázková ide vynikajúco. Hej, teraz je tam vypadol ten záber ľavý, nemala ten moment odrazový na tú druhú stranu do tej 20-ky, ale zachránila to ešte veľmi dobre. Jej porovnanie s Daniekovou zostáva v zelených číslach. Viac ako dvojsekundový náskok a medaila určite pôjde za Rieku Morava. No už druhá v tomto poobedňajšom programe, pretože Michal Kopeček získal